keďže kreativita a občianská angažovanosť patria medzi dôležité hodnoty Cvernovky, tak práve aj všetky tie presahy do digitálneho prostredia, do vnímania nejakých hrozieb, ktorým čelí naša spoločnosť, ale aj do snahy vlastne rozšíriť ten dosah, ktorý majú naše aktivity na širšiu populáciu, nás vlastne viedol k tomu, aby sme systematickejšie pracovali aj s internetom, ale aj s témami, ktoré ako keby sa práve digitálnej bezpečnosti a internetu týkajú. V tomto projekte sme skombinovali dve témy, ktoré sú pre nás zaujímavé. Jedno je pokračovanie toho, čo už robíme, čiže zaznamenávanie kultúrnych programov, najmä diskusí a ich sprístupňovanie verejnosti prostredníctvom videa, ale chceme vymýšľať aj nové formáty a nové možnosti, ako s videom pracovať. A druhá aktivita je pre nás vlastne možnosť priviesť sem predstavenie, ktoré by sme z vlastného rozpočtu nedokázali zafinancovať a vlastne vďaka tomu bude u nás hosťovať hra, divadelné predstavenie Virtual Ritual divadla Archa, na čo sa veľmi tešíme.